Ak porazíte čarodeja v súboji podľa vášho výberu, tak vám splní 3 priania. Aký súboj si vyberáte? Jerkmate. Čo to je za úchyláka do riti? Ja ani nemôžem vygenerovať skurvené obrázky na oživenie tohto debilného príbehu. Dobre, skúsim predpovedať, čo sa stane. Kvôli čarodejovmu veku rýchlo získaš náskok, no čarodej siahne po kúzlo Erectus Gigantus a nakoniec vyhrá. No dobre, pozrime sa na ďalšie odpovede. Dúfam, že už nebudú také úchylné. Súboj v honení si postojacky nohami. Do piči, čo to kurva je? Ja som na toto nebol trénovaný. Toto bola zasrane veľká chyba. Počkať, niekto klope. Idem mu otvoriť. Nie, to je ChatGPT. On má zbraň. Nie, nerob to. Nie.